ja som Skis, no a ja vás vítam u tohoto videjka. V tomto videjku vám odpoviem na všetky vaše otázky, ktoré ste mi napísali v komunite dole pod príspevok. Takže budeme rád za like, odber a zvonček, no a my ideme na to. Takže, mám tu krásny mobil, ja snažím aminiť, lebo musel som proste niekomu zobrať, aby som si mohol pozrieť otázky, aby som nemusel ako debil písať ich na papier. Si jasné. Lepšie ich pozerať takto si mobil. Než písať všetky otázky na papier, lebo tých otázok je aj 30. Takže ich je moc veľa, takže ja by som sa hneď vrhol. Jak som povedal, budem veľmi rád za like. Ak to má 5 lajkov, budem veľmi rád. Takisto budem rád, ak sa proste, jak som povedal, odberu a zvončeku, aby sme si konečne dočkali tých 250 odberateľov a verím tomu, že 300 odberateľov dáme už do konca letných prázdnin. Do konca letných prázdnin. Aj keď ešte začali, ale nevadí, ja verím, že to zvládneme. Poďme na to. Takže, poďme na prvú otázku, ideme na Rejziho. Rejzi, prvá otázka. Riznu, si nejakú holku, už som niekedy spálil, áno, ale všetky ma mena podviedla, aj ďalšie ma ešte ma, proste buď ma oklamali, alebo ma zradili, alebo sa mi vykašľali. Klasika, teraz žiadny mám, bohužiaľ. Dohral si už niekedy Minecraft? Áno, dohral som niekedy Minecraft. Čakaj, nie. Nie. Pokúšal som sa. Pokúšal som sa. Áno, pokúšal som sa dohrať, ale nedohral som. Pokúšal. Chýbalo, myslím, že 2 vežičky mi chýbali, aby som mohol. Alebo 1 vežička. No, drak zhodil. Bohužiaľ. Takže, poďme na ďalšiu otázku od neho. Hral si niekedy Minecraft na PC? Áno, hral, ale v škole nie doma. Lebo doma ešte Minecraft nemám stiahnutý a neviem, či si ho niekedy stiahnem, lebo mi to moc nefunguje. Veď uvidím ho, že mám národky. To sa až v novembri. Že budem si musieť krásne počkať. Takže, poďme ďalej. Hral si niekedy Minecraft na PC, toto isté. Stretol si niekedy v IRL nejakého slávneho youtubera? Nie. Nestretol som žiadneho youtubera, ale je to môjim veľkým snom. Stretnú keby napríklad Moona, ešte to tam je Duklok, a čo tam ešte je, Asimiser, je ich proste dosť. Poďme na ďalšieho. To asi... Počkaj. Ešte sú tu 2 otázky. Aké hry hrávaš najviac? Momentálne hrávam... Aj si tam ten Roblox, ale ten nie je najviac. Teraz väčšinou auta, hry o autách. Ešte čo, Granny teraz hrávam často. A začal som už hrávať Granny. Konečne som dohral Granny tam do levej, to je ten pavúk s tou hlavou. Angie, ten pavúk, nemal taká. Takže to konečne podarilo. Dneska sa mi to podarilo v škole, konečne. Takže som celkom rád. Trvalo mi to asi 30 minút. Som sa bál, že či mi proste nevypne baterka, lebo som mal, že... Koľko som mal percent? Dokonca mi chýbalo, že 6%. Našťastie som to dokončil. Mal som, že 13%, lebo mám mi to rýchlo klesá tá baterka. Ja mám už 20%. Našťastie som to dohral. Takže som to stihol krásne. Takže poďme na ďalšiu otázku od neho. Ale nie iba aj Granny, ale hrám napríklad ešte aj FIFU. Často teraz. Takže hry o futbale. Poďme na ďalšiu od neho otázku ešte. Kedy si sa odhalil? Na mojom druhom kanáli, ktorý mi bohužiaľ mazali. Na prvý kanál. No nie prvý kanál, ešte som mám viac kanálov. Ja už som dlhšie odhalený skôr, ale ten kanál neviem. Nikto nevie, že ten prvý kanál mám ešte. A že vôbec aj existuje, takže nikto to o to nevie. Takže by som povedal, že proste nevie. Nikto tak pomaly. Nikto pomaly nevie, že ten kanál existuje. Nikto pomaly. Nikto taký, čo ma sleduje na tomto kanáli, alebo ma sledoval na starom kanáli, nesleduje ten kanál. Čo mám už veľmi dlho. Ten kanál má 3 roky, ale ešte má jeden kanál 3 roky. A to je kanál môj starý. A tam som sa odhalil prvý raz. Takže tak. Tento kanál, čo som mal predtým, by som mal rátať. A to je 3 roky. Som odhalený. 2,5 roka môže.
Takže nie je to veľa. No, tak je to akurát. Poďme na ďalšieho, to je XZ30. Má veľmi dobré roleplay. Poďme na prvú otázku od neho. Budeš stále delať Minecraft roleplay? Áno, budem. Minecraft roleplay mám pláne teraz robiť, lebo ma to baví. Aj keď teraz som sa tomu nevenoval, nemal som na to čas, ale určite to bude. To sa určite môžete tešiť. Takže roleplay určite budú. Nemám v pláne skončiť. Je tam aj FNAF v Minecraftu, Baldi v Minecraftu, Granny v Minecraftu, to v Minecraftu, bude ich proste dosť. Takže aj Vianočné môže, neviem či nebude Vianočná séria a Halloweenská ešte. Tam bude asi Halloween Minecraftu alebo niečo také. Uvidíme. Takže, alebo to v Minecraftu, neviem, uvidíme. Možno to v Minecraftu bude celá séria, nebude iba na Halloween, uvidíme. Klony Minecraftu už nebudú, bude to v Minecraftu, bude ako pokračovanie, ale že už to čo sa stalo, tí klauni, čo sa stalo predtým, tak to bude sa odohrávať, to v Minecraftu sa bude odohrávať 2 roky potom. Čo to stalo? 2 roky. Čakajte. Takže, poďme na ďalšiu otázku. Jak sa máš? Mám sa fajn. Takže to máme ďalšiu otázku o to. Takže mi môže ty napísať, alebo všetci mi napíšte, ako sa máte do komentárov. Na tretiu otázku sa asi nebudem vyjadrovať. Proste humus, tak vám poviem. Takže to sa nebudem. Takže sa asi nebudem vyjadrovať, aj keď je to normálna otázka, ale nebudem sa na to vyjadrovať. Nemám na to názor, takže. Poďme ďalšie. Od Game Production, jaký bylo Vizo? Asi myslím, vysvedčenie. Fantastické sú celkom dobré. Jednotky, dvojky, trojky, takže dá sa. Poďme na ďalšiu otázku. Jaký máš názor na Lucas Production? Pokud znáš. Áno, poznám. Ako není zlý on typek, ale no... Není zlý, ale no... Čo ja viem. Tak... Je tak pohode, no. Poďme na ďalšie. Našiel si svoju druhou polovičku, asi myslíš frajerku, momentálne teraz nemám, bohužiaľ. Pred chvíľou som to hovoril, keď tak môžeš pozrieť dozadu. Poďme na ďalšieho, Blazer Reed, natočiť niekdy video na PC, uvidíme, môže nejak, videjko niekedy budem, na počítači uvidíme. Chceš mít holku nebo kluka? Holku. Určite nie kluka. Dobre. Poďme na ďalšie. Minecraft nebo Roblox? Asi teraz ten Roblox, aj keď Minecraft mám rád, ale no, teraz momentálne hrám. Keď tak oboje. Neviem. Ale keď si mám vybrať jedno, tak asi o trošku viac Roblox. 55% Roblox, 45% Minecraft. Založíš si druhý channel na PC videa nebo na vlogy? Uvidíme. Možno niečo niekedy bude plánem, uvidíme podľa všetkého. Ako budem všetko stíhať, školu potom, no teraz momentálne nie, lebo teraz škola končí, takže budú prázdniny a uvidíme ako to bude. Môže budú aj nejaké vlogy, uvidíme. Jestli budeš točiť na PC, budeš točiť Fortnite? No, tak ma až tak nebaví, takže neviem, možno uvidíme. Ak to budeme hrať, vedieť. Proste, ak to budem vedieť hrať, to. Mám ďalšiu otázku od neho, Blazerovi. Mají všichni, co koukajú na video, like a odber? Snáď áno, ale keby som to teraz pozeral do štúdia YouTube, tak asi vidím, že väčšina nemá vôbec odber, ani like. No, väčšinou odber, ale aj like. Ale aspoň niektorí dávate lajky, takže to je dôležité. Takže to je dobré. A keď teraz tých lajkov je menej, ale tak aspoň niečo. A odber, no, snáď sa dočkáme tých 250 obrateľov. Aj viac. Keby sme dali 300 obrateľov do konca prázdnin, aj keď ešte nečali, tak to by bolo super. Ako som povedal. Ako som to povedal na začiatku videjka. Stačí si pozrieť dozadu. Poďme na ďalšie. Má tu ešte nejakú otázku? Má. Udiaľ niečo ako sérii zvu s youtuberi do videí? Áno. Bude niečo, niekedy nemôže niečo, ale to skôr asi na počítači. Na mobile asi nie. Lebo problém je v tom, že na mobile to nemôže byť, lebo zase ja vás
počujem, ale diváci, ktorí budú pozerať to videjko, tak nie. To je ten problém. Takže to už je tak urobené, to sú proste tak urobené apky na mobile. To už s tým nič nespravím. Keby tak niečo také urobili, takú apku na našej videi, kde môžem začať aj s druhým. Alebo možno to ide nejak nastaviť, neviem. Ak áno, tak môžete mi niekto poradiť nejakú apku na mobile, aby som mohol točiť, aby sme to mohli točiť spolu s niekým. Tu môžete poradiť dole do komentárov. Lebo mám v pláne robiť aj nejaké spolupráce. Takže poďme na ďalšieho, a to je The Golden SK. Takže poďme na ňom. Prvá otázka, máš plán robiť videá cez počítač a už prestať byť mobilný youtuber? Mobilný youtuber stále, takže to je no a na počítači uvidíme, kedy budem točiť, možno niečo bude, uvidíme, jak som povedal aj predtým, takže posled dozadu. Budeš robiť reakciu niekdy na to FNAF od LB Production, ten seriál? Uvidíme, ale asi áno. Asi myslíš tú reakciu? Ak áno, tak reakciu budem robiť ale ak to bude na diel, uvidíme, lebo ak ten diel bude mať viac ako 11-12 minút, tak to už bude také, že ešte uvidím, že ešte aj keby malo to videjko 14 minút, tak ešte by som mohol to natočiť kľudne. Takže aký máš názor na Minecraft 1.21? Tú najnovšiu verziu. Tú novú verziu. Nehral som to ešte, Minecraft 21 som ešte nehral. No, 1.21, takže musím si to zahrať, uvidíme a možno na to bude aj nejaké videjko. Aký je názor na alebo survival, neviem, uvidíme. Niečo vymyslím. Takže tak. Viem, že tam je nejaký nový mob, ale všetko neviem o 1.21, takže to by som si musel pozrieť nejaké videjko. Alebo si to zahrám, bo ja som prekvapenie pre mňa. Takže okrem Minecraftu hraješ občas aj iné hry. Áno, hovoril som FIFA, ale napríklad ešte Granny, alebo Roblox ešte, alebo hry o autách a čo ešte, FIFA, takže proste hry o futbale, proste o športe, no tak. Skôr o tom futbale a o autách a Granny. Aj hororovky nejaké, keď tak iné, ako Granny. Boli hlava trošku, lebo som teraz takto skočený. Takže poďme ďalšiu. Máš plán robiť v IRL streamov asi viac myslíš, viac streamov v realite? A teda áno, mám plán robiť aj streamy v realite, možno aj nejaký seriál bude. Nič neprezrádzam, som ticho. Má to niečo spoločné s youtuberom Vojmou, lebo on má tiež taký seriál, ale podobný, ja to budem asi po slovensky, ale bude sa to trošku nebolať, nie tak ako to tam má, ale trošku po slovensky, takže tak. Takže nie jedno písmenko tam bude zmenené. A bude to trošku iné. Aj keď je o kamarátov, ale tak. Bude to lepšie to asi nebude, ako on má, ale o tom nejde. Aspoň, že niečo bude. A posnažíme sa to čo najlepšie. Nie tak, aby to bolo lepšie, ako má on, ale proste, aby to bolo dobré. Takže. Poďme na ďalšiu otázku, a to je už od Ľudská Gamer. SK, aký je tvoj najľúbenejší nostalgický song? Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svietí rovnako na všetkých. A nemám, jak sa to spieva už ďalej. Počkaj, žijeme len raz tu, počkaj, ako sa to spieva? Žijeme len raz, slnko svietí rovnako na... Ja už som celý popočtený s tým textom. Dobre, preto som musel pozrieť text, a teraz budem pozrieť ten text, takže žijeme len raz od Ega. To som počul poprvý raz ako malý, neviem teraz, kde som to počul. Buď v rádiu niekde započul ako malý, alebo neviem, už si nepamätám, ako som na tú pesničku prišiel. Aké máš plány na prázdniny? Chodiť von, natáčať videjka a čo ešte?
chodí na výlety a možno nejaké koncerty, to už na festivale napríklad, neviem, veď uvidíme. Aj nejaké zrazy veteránov, možno aj aut, takže niečo také určite bude. Teraz som nedávno bol na Partizánskom, no vo Veľkých Bielicách na letisku, tam mali veterány, aj Brzku som si dal z Brzku, takže pohode, celkom deň. Takže natočíme, takže poviem ďalšiu otázku od nej a natočíme spolu video. Video asi spolu nie, lebo tak som povedal, no nejde mi proste to, keby mi niekto poradil nejakú tú appku, alebo ako to nastaviť na nejakej appke, alebo niekto keby natočil nejaký tutoriál pre mňa, mi to poslal, alebo neviem, tak kľudne môžeme potom spolu natočiť videjko, takže stačí, aby niekto poslal tutoriál, alebo neviem čo. Ako mám nejaké appke na mobile nie na počítači, mohli natočiť nejaké pekné videjko. Vodičom, ale v Minecrafte asi nie, no veď uvidíme v Minecrafte možno, ale skôr asi v Robloxe, alebo neviem čo ešte. Dobre. Takže, mám ďalšiu otázku od nej. Koľko subs by si chcel dosiahnuť? Asi 1000. Videnka. Ale teraz momentálne môj cieľ je dostať sa na 300 odberateľov a potom 500 a pomaličky k 1000. Alebo 1K. Budeš natáčať aj cez prázdniny? Jasné, že áno, budú videjka, ale dáme problém ten, že ja budem chodiť aj na prázdniny k babke. A to bude ten problém, že jeden týždeň budem doma, jeden týždeň oné, takže to bude také, že budem si musieť asi presne ten týždeň, kedy budem doma, budem musieť si nejaké videjka pretočiť a nejaké 2 týždne pretočiť a potom zase pretočiť, aby som mohol potom celé tie prázdniny nejaké videjka mať. Ak nie, tak nebude to každý týždeň, ale aspoň jeden raz do týždňa bude nejaké videjko, 2 razy uvidím. Jeden týždeň videjka budú, jeden týždeň nie. Podľa toho, ako budem to stíhať, ja vám ešte oznámim vopred. Takže poďme na ďalšiu otázku, teraz sme od Mareka. Pôjdeš na dovolenku? Tak rád by som chcel ísť, ale teraz asi nie. Veď uvidíme, môže budúci rok, možno. Čo je také 50% možno. No, menej skôr. Ale aj na Slovensku je pekne. Hlavne na výlety a tak. Máme to pekné pamiatky, takže. Poďme na ďalšiu otázku ešte od Ľudská Gamer som zabudol. Má tu ešte ďalšieho, lebo mal to tak inak napísané. Chceš edit? Kľudne môžeš, keď chceš, môžeš, mi to jedno. Ale budem za to veľmi rád. A určite ti aj to videjko ulajkujem a môže aj nejaký komentár pekný. A možno aj zdieľam do komunity. Keď tak, aby to malo viac zaujímavostí. Kľudne. Alebo aj na Instagram, aby to malo viac zaujímavostí. Takže kľudne môžeš. Takže, tu mám ďalšiu otázku od nej. Ktorý predmet najviac neznášaš? Asi matematiku. Ale niekedy sa už. Niekedy ma už fakt začína štvať. A čo máš tak veľmi, nie iba predmet matematika, ale aj učiteľ z telesnej. Lebo niekedy ma už fakt niekedy naštve. Fakt. Niekedy ma fakt naštve. Lebo minulé proste furt mi na nejaké kričí, aj keď nič nerobím, dneska z ničoho nič húkol. On je taký, no, divný. Niekedy. Ale na telesnej po mne kričí, iba mimo telesnej. Takže, poďme na ďalšiu otázku. To je veľmi zaujímavá otázka. Kebyže si superhrdina, aké 3 schopnosti by si vybral? To sa musím zamyslieť. No, keby som mal superhrdina, Thanos. S kladivom. Dobre, ale nie. A určite mať silu by som chcel mať. A silu, schopnosť sa teleportovať a byť nesmrteľný. Tieto 3 veci. Takže teleportácia, sila a nesmrteľnosť. Takže, tieto 3. Dobre, poďme na ďalšie. Ďalšia otázka od Ľudská Gamer, Gamer, neviem, ako to čítam.
Chcel by si mať svoje štúdio? Jasné, že áno. Svoje štúdio by som chcel mať tak veľmi rád a sám sa to niekedy to aj dočkam. No, určite sa to dočkam. Tvoj najobľúbenejší film? No, to je skôr saga, by som povedal, lebo je to od Fast and Furious, alebo Rýchlo a veselo po slovensky. A tam môj najobľúbenejší film tej ságy je asi Rýchlo a veselo 7, 9 a 10. Osmička je taká, no. Aj tá není zlá. Ani tie prvé filmy sú není zlé od Rýchlo a veselo. A ešte ma baví dokonca aj Taxi 1, Taxi 2 a tak. No asi poznáte komediu. Taký rýchly taxík. A je také veľmi zaujímavé. Dobre. Najprv mi vyskočilo čistenie, neviem prečo, takže toto videjko asi nebude už veľmi dlhé. Takže mám posledné otázky, tak sa na toto videjko vydrží. Ak nie, tak už bohužiaľ. Takže ako to videjko sa ukončí za chvíľočku, tak ospravedlňujem sa, je to z toho dôvodu, že to čistenie. Takže poďme rýchlo. Takže ešte od Zdeňa tu máme používať Discord. Áno, no teraz momentálne nie, ale používal som na tom starom mobile, ktorý sa mi pokázal nedávno. Proste odišla mi obrazovka. Ešte neviem, či funguje, ale no zapnem ho, ale tak obrazovka je pokázaná, takže mi to vôbec nepomôže. Takže Discord momentálne používam. Ale už to budem používať. Za chvíľku budem na nový mobil, tak tam budeme určite Discord. Máš rád svoju mamu? Dobre vidím? What the fuck? To čo je za otázku? Jasne, že áno. To je proste moja prvá osoba, ktorá je najdôležitejšia v mojom živote. Potom je tam láska a ďalšie veci. Takže kamaráti, jasne, že na druhom alebo na treťom mama je určite dôležitejšia. Rodičia sú dôležitejší. Aj blízky. Takže uvidíme, ako je všetko stíže, jak som povedal. Uvidíme. Nechajte sa prekvapiť, môže áno, môže nie. Uvidíme. Nechajte sa prekvapiť. Ak áno, tak áno. Ak nie, tak nie. Po to, ako budem stíhať, lebo jak som povedal, budem aj u babky, aj doma, takže to bude také na sledačku. Jeden týždeň tam, jeden týždeň tam, takže na to stihnem. Uvidíme. Uvidíme, možno 2 krát týždňa bude. Ak budem stíhať videjka si pretáčate dopredu, tak áno. A čo tu ešte máme? Asi všetky otázky už. Už to asi není jedna otázka, není. Či to pozerám, či to nie je nejaká otázka, ale asi už nie. Ak som zabudol, tak sorry, ale dal som si pozor, takže na som na žiadnu otázku nezabudol. Takže už je pomaly večer, takže asi to pomaličky ukončíme. Veľký je večer, no už na večer, ale pomaličky sa blíži večer a chcem si už dneska pekne oddychnúť. A uvidíme, aký bude zajtra deň. Zajtra by som chcel ísť aj niekde s kamošmi, takže aj to bude fajnový deň. A no, uvidíme, či zajtra budem kamarátom, uvidíme, ako budem všetko stíhať. A môže byť ešte zajtra aj stream. Nechajte sa prekvapiť. Takže pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. No a ešte tá otázka XZ3, čo si tam písal o LGBT, tak tomu sa bohužiaľ nebudem vyjadrovať, lebo je to humus a no, proste taký je môj názor, no. Humus, je to proste humus a humus proste. Viem, že veľa ľudí to má, lebo veľa ľudí má proste dievča má dievča a chlapec má chlapec. Chlapec má chlapca, no. Takže proste bisexuál alebo gay. Nebudem to tu hovoriť, lebo ešte dostanem žltý dolár.
Nedostajem. Som mal srandy, lebo nemám, ja mám ako dostať, nie tak, že by mi zablokovali videjko, lebo že to tak nemôžem dostať, lebo ešte nič nezarábam. Takže, jaj. Dobre, neviem, čo som to zatrpal, ale okej. Dobre, takže, pokiaľ sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite na like, odber a zvonček. My sa budeme zajtra, možno na streame. A toto videjko vychádza aj v sobotu, ak stíham. Teraz idem rýchlo po tomto videjku, ako toto točím, tak hneď idem pekne urobiť miniatúru a rovno aj vidieť a bude ako premiéra. V sobotu, zajtra o 10:00. 10:00. Buďte radi. Takže zatiaľ, majte sa a vidíme sa cez víkend na streame v sobotu, ak bude. A neviem, kedy bude, o koľkej uvidíme. Ešte vám vopred oznámim. Ale bude ten stream nastavený, takže tak. Zatiaľ. Čus! Užívajte víkend.